brankárom a Žanom Ušom, keďže spomínaný Horák dnes ostáva oddychovať. Verme, že ho zasypeme množstvom striel, obdobne ako včera Kanaďania slovenskú bránu, viac ako 40 streleckých pokusov a že budeme golovo úspešní. Hodené úvodné buly, na ktorom sme úspešní a takto sme chceli odštartovať. Pretečovaný puk na Sama Takáča, ktorý kurčuluje za pukom, ale bližšie k nemu mal Urban Podrekar. Ale opäť Takáč za bránou, pred ňou už máme nasťahovaného Honzeka, ktorý sa posunul do prvej formácie spolu s Takáčom a Sukeľom. A hneď po pár sekundách prerušená hra Krošček. A zahráme si pre silovú hru. Na bránku, že ešte sa snažil hľadať potom niekoho zo spoluhráčov. Slovenci už v plnom počte. Sikora. Ivanov pokus, ktorý zamestnal brankára Pintariča. Ešte je tam zabudnutý Čederle, gól! Sebastian Čederle otvára strelecký účet slovenského národného tímu na majstrovstvách sveta v Štokholme vo Švédsku. Poznávame prvého slovenského strelca, je ním Sebastian Čederle. Veľmi dobre vieme, že je to o chybách. A teraz nám Slovinci umožnili svojou chybou, tým, že všetci išli smerom dopredu. Tam bola výborná práca hokejkou jedného z našich hráčov a Sebastian Čederle pomerne blízko bránky, ale rutinérsky zakončil cez backend a rozradosťou nás prvýkrát. A bol to Adam Sikora, ktorý tam výborne zapracoval predtým, aby mohol Sebastian Čederle urobiť tento blafák. Stále Samo Kňažko, jeho pokus zblokovaný, ale držíme sa v útočnom pásme. Opäť Grman. Kňažko, už tam naskočil opäť Čederle a ďalší puk. Samo Kňažko nahodil puk pred bránu a zrejme tam prišlo k jemnému teču. Vyhrávame 2-0. Vynikajúce nasledujúce striedanie po tom úvodnom góle, kedy sme išli opäť do pásma, vytvárali sme si tlak v slovinskom obrannom pásme. Mário Grman za bránkou posunul ten puk, tam sme roztiahli hru. Teč Pavla Regendu, ktorý možno bude predmetom preskúmavania situácie. Čakáme na reakciu slovinskej striedačky, ktorá uvažuje o tom, že by vzala challenge, ale tuto tá hokejka asi nebola vysoko. Tak sa tu nebavíme o hre so zdvihnutou hokejkou. Si myslím, že toto by mal byť úplne v poriadku gól. A tak to aj vyzerá. Držanie pre slovinského hráča znamená našu presilovú hru. Zatiaľ sme presilovkový gól streliť nedokázali pri našich príležitostiach, ktoré sa nám dnes naskytli. Ale ten pocit zo streleného gólu je opojný a dúfajme, že nás slovenskí hráči opäť potešia. Mudrák na modrej čiare už posunul Lantoši a teraz ten puk Slovinci mali možnosť vyhodiť. Nepodarilo sa im to. Opäť Lantoši. Regendová zadovka na Sukeľa. Ešte Lantoši. Mudrák na modrej čiare spolu s Krištofom, ktorý si už našiel pozíciu a dávame gól! Nádherná presilovková kombinácia Krištofov. Ďakovný pozdrav za skvelú prihrávku, ktorú mu tam poslal Robo Lantoši. Potrebovali sme ten tretí gól, vyplývajúci z tlaku, aj z toho, že sme hrali opäť presilovú hru. Potrebovali sme ju využiť a Robert Lantoši, ktorý nás s podobnými prihrávkami tešil aj v príprave, tak si niečo nechal aj na to najvyššie fórum na majstrovstvá sveta. Videl, že sa mu tam Michal Krištof otvoril, krásna prihrávka do polo odkrytej bránky. Takáto výzva sa nedá odmietnúť. Tak jeden z tých ľahších golov, ktoré Michal Krištof zaznamenal vo svojej kariére, aj keď aj z takýchto pozícií často vydáme, že... Áno, bol by som opatrný, lebo... Škoda, že teraz ten Teč nezamestnal viac brankára Pintariča. Na druhej strane Urban Podrekar. Slovinci aspoň nakrátko utúpili našu snahu, ale Chromiak má rýchlosť. Videl, že mu tam korčuluje Dalibor Dvorský, ale aj Adam Sikora.
Minúta a pol do konca druhej tretiny. Drozg. Jeho strela končí za chrbátom. Sama hlava, inkasujeme gól. Smutný okamih pre nás. Veselšie na strane Slovincov. Toto je vždy veľmi otázne. Strela spoza obráncu, ak to takto Drozg trafí. Samohlava je veľa, to asi nevidel. Tak Drozg mal priestor na to, aby mohol prejsť cez celé stredné pásmo, vyviesť si ten puk z vlastného obranného pásma a ukázal, že má kvalitnú strelu. Jednoducho trafil to pekne, aj keď dostal príliš veľa priestoru na to, aby vôbec mohol zakončiť. A záver druhej tretiny zbytočné komplikácia pre náš tým, pretože v celej druhej tretine sme boli my tí dominantní. Ale Jan Drozg, ktorý sa snažil preniknúť. Ale ešte sa bude pozerať. Možno prechod do útočného pásma, pretože to idú skúpať Čiarovi. Bol to offside, takže to nie je výborný challenge, pochválime. Určite áno. Skvelé. Tak teraz pochvála či už Jana Lašáka alebo Igora Andrejkoviča, ktorí tieto veci sledujú a sú spojení s našou hráčskou lavicou. A Samohlava drží čistý štít. Samozrejme nesmieme opomenúť Samuela Hlavaja, ktorý si už pripísal zákrok. Teraz mu blokom pomohli spoluhráči. Drozg. A tam má Mašiča, ale kombinácia, po ktorej Hlavaj opäť nepustil puk cez betón do brány. Drozg. A teraz minul Machkovec, ktorý sa k puku dostal, ale aj my, a toto je pre Davida Mudráka možnosť na vyhodenie puku. Dôležitý moment, keďže už sa nám blíži záver toho trestu Pavla Regendu, že to potrebujeme ustať, aby sme išli aspoň do 4. Chlapci bojovať sa ozýva Avicii Arénova, bojuje aj Samohlava o svoj shutout, o svoje čisté konto. Potrebovali sme tento zákrok proti strele Saboliča, ale horelo to pred Samohlavou. Aj pri tejto príležitosti, kde ten puk prešiel niekde popod výstroj, alebo teda odrazil sa od betónu a potom ešte sme ho mali možnosť upratať a to bola tá záverečná príležitosť Slovincov. Pavol Regenda sa vráti na ľad. V tejto chvíli sme vo štvorici, ale inkasujeme gól. Našťastie už Slovinci nebudú pokračovať v presilovej hre, ale je tu situácia, po ktorej Ken Ograjnšek a spolu s ním a možno Rok Macuch predsa len dokázali prekonať Samuela Hlavaja a za našu nedisciplinovanosť pikáme. No škoda toho, pretože už tam Pavol Regenda išiel nám pomôcť, ale po tom, čo Slovinci si pomohli vhadzovaním, zvládli tam tú skrumáž. Sabolič veľmi pekne načapoval Ograjnšekovi, tam už myslel Rosanič, bol za ním, ale stihol ho brániť. Vitarič ide ešte teda dole. Ide dole, aj keď to bola offsideová situácia. No, budeme musieť zvládnuť toto vhadzovanie, aj keď je to iba 13 sekúnd, tak je to vhadzovanie, ktoré bude dôležité. Hadzovanie sme dokázali zvládnuť, respektíve nepokaziť. Čederle to skúsi takouto žabkou, ktorá končí na žerečke a Sebastian druhý presný zásah nepridá. Ale je dobojované. Dokázali sme poraziť Slovincov 3-1. Poprvýkrát zaznie v Avicii Arene štátna hymna Slovenskej republiky a veru, že vám poriadne odľahlo. Áno, lebo povedzme, že 2/3 aj časti z 3. tretiny, kde sme boli dominantní, kde sme Slovincom toho veľa neumožňovali práve tou svojou veľkou aktivitou a hrou
pukom na vlastných hokejkách. Sme si